Dobre, takže čaute, vítajte pri mojom dieli z LOLka. Áno, takže hrám Aramku, čiže Random Champs a máme super tým s jedným nenačítaným, ktorý má... Vegiho má. Dobre, tričko nemám preto, lebo je to príliš mainstream a nechce sa mi ho obliekať, je niekde hore v mojej izbe, takže asi tak, no, nechce sa mi tam trepať, som lenivý. Takže ako vidíte, máme strašne na hovno tým Nasus, za ktorého hrám ja, Fiora, Lee Sin, Wukong, ktorého som pôvodne dostal, ale vymenil som ho za Nasusa, lebo za Wukonga moc neviem hrať. No, takže ešte Veigar, potom Zyrafis, Amumokel a Urgot proti nám. Dúfam, že ma Urgot nechytí do jeho ultiny, lebo potom bude zle. Spravím to takto. Bum, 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 bum. No, máme nakúpené krásne. Hop, hop. Takže pripravte sa na občasné lagy. Možno to bude v teamfighte, lebo ako, není najhorší ten počítač, ale není ani najlepší. A mne stačí. To je pohodička. Ježiš, nehač po mne píli. Urgot, uvedom sa. Mám nejaký malý damage. Mal som si dať tie moje trošku viac anal penetration runy. Trn. Áno, dobre, mám to po česky, všimli ste si to. Teda možno ste si to všimli, možno ste si to nevšimli, ale to je jedno už. Boha aj s tými kvetinami. Odteraz hejtujem kvetiny. Áno, krása, slow, krásny. Zas majú Kaylu, to budú ona helpy ultinov. No ja si tu musím... Tak. Áno, Lee Sin, kradni mi creepov. Ja ich nepotrebujem. Načo? Však ja nebudem mať damage na kviečku, ale nepotrebujem ich. Boha. Umri, Urgot, Tak, 9 stakov, som Zidane. Tak, 12 stakov. Ale Fizz sa zobudil. Nemám už heal. Nemáme healera. Aha, Vegi AFK. Good job. Áno, krásne zabitého. Áno. Nechcem umrieť. Ďalší stun. Bum. Debil, kam sa sereš? Tak. Tak, áno, ako vidíte, Nasusa na Arame je strašne na hovno chytiť. Tak. Hlavne preto, keď dostanete ultinu, hlavne keď vás zabijú. No, takže. Kúpime poťaky. A ideme na to. Ale na to, že Vegi je AFK, tak to celkom zvládame, no. 6-4, celkom slušné. No. Vegi asi bol na hajzli. Trebalo mu kakať. Mal
fazulu na obed, alebo niečo podstatne horšie. Alebo jedol večeru zo včerajška, no. Tak. A bum. Up. Tak ten Zaurgota vie hrať trošku. Aspoň. Lag. Toto nie je dobré. Wow, ulti for fun. Lol, to sú brutálne lagy. No to sa ti povie, Quick Win, ty kokošak, nič nerobíš. Takže dáme si Slowlo, ten sa bude potrebovať a ako vidím, si dám takto. Trošku to lagne. A malo by to byť už trošku lepšie. Dáme slow, toto. Ale nenechám ho staknúť, boom. Áno, my si dáme heal, krása. A potrebujem creep. Áno, krása. Ne, nestilnem to. Trojza, že sú tam duálne paličky, okej. Nein. Pardon. Tak, 60 stakov. Dobre, kvečko na full. Svinia. Tak, dáme si neprofesionálne, si zapneme. Oh, damage. Ja som zapol ulti. Hej, čo ma zabilo? Aha, Urgi. Aj tak sa dá. Nevadí, aspoň máme na Gauntletu. Teraz si kúpim jonášské boty, alebo jonské boty jasnosti. To je, normálne by som zabil toho, kto to prekladal, lebo to je... No, čiže kúpim... Koho majú? AP. Tak. No. Potom kúpim niečo na nejaký taký väčší damage. A koľko mi to dáva? 15%. Aj tak sa dá, no. Tu máš slow, zadarmo, áno, krása, bum. No, teraz som schytal od Urgota. Kto sa zase odpojil? Čak im nič neberem. No, ešte tak ty kokos. Toto potrebujem.
Teraz 280 potrebujem. Veigar ide svoje profesionálne skilly a... No proste Veigar, ten si ide svoje. Kašle na všetkých, ten si ide svoje. No. He, tam máš ty špina. Tak, krása. Ulti, hop. Tak. Krásne sa farmí, aj keď nemám žiadnu farmu, ale krásne sa farmí. Tam máš ty špina. Nasrať nebudeš. Tak. Tak. Dobro. No, ty hovoríš fucking internet. Nine. Boh. Ulti for fun. Akve? No, takže trošku si doplníme mamu, nech nie je prázdna. A bum, dám si užite kolečko. Áno, focus tank, prečo ne? Teda no, ja som taký tank na hovado, ale... Tak ako... Fúha. Niečo také iné na lifesteal. Essence River. No to sa mi hodí aj na cooldown reduction. Budem môcť spamovať kvečka, bude kve, jak na urfe. Toto. Dobre, to mi pridáva aj APčka do toho Ečka. Čiže pohode, no. Zatiaľ sme v pohode. No, teda náš tým není v pohode, ale tak... Na to, že stále je niekto AFK, tak ako skoro je dobré. Aj na pušovanie zatiaľ vyhrávame. Tak, slow down, bum, bum, bum. Tam máš ty špina. Podařilo se ti zabít nepřítele, bum. Obidvoch creepov som mu zobral. Tak, 117. Nestihol som kvečko. Koľko to má? 20% lifesteal. Čiže aby som to tak, toto... Takže keď si kúpim ten Versword, to bude 50, čiže 20% dostoje. Dobre, nebudem trepať hovadiny, matematika mi moc nejde. No si kúpim toto a hotovo, bude pokoj. Tak. Zatiaľ si dám stien preč. Tak, Ečko si dám.
No, mám staknutý aj turret. Tak trošku sa dohylujem. Lenže oni mi nenehajú ani creepov, takže farmiť sa nebudem. No tak máme tu nejakú manu. Tohto čorkara vyhubíme. 150. No, je povegím. RIP. No, idem si pre ďalší heal, lebo manu potrebujem. Op. No, takže sem hodíme kolečko. Tohto debila slovneme. Wow, to má pekný damage. Takže toto. To sme mali, teraz Frozen Heart. To sa mi oplatí viacej. Čiže teraz mám okolo 20, hej 25 cooldown reduction, což je v pohode. Som aj taký menší tank. Ale aj tak ma zabili. Fokus Udyr. Vážne? Veigar? Udyr? Áno, do Amumu. Ten, čo si utankuje celý turret. Nakúpim toto. Ja mám vždycky chytím taký ty kokos, tak... Také šťastie nad tým chytím. Tak. Tak, krása.
Aha, ten heal nič moc. No nevadí. Dobre, 18. Takže teraz kúpime Tormailik. Teraz pekne, keď mi dá niekto veľký damage, tak ho to tak zdamageuje, že sa posere. No. Teraz by som potreboval niečo na healthy a armor. Tak. Toto bude dobré proti Urgotovi, lebo mu to bude znižovať attack speed. Cože. Takže. Ideme tam a pozrieme sa na to. Takže. Veigar keby aspoň zobral ten heal. Two tanks. Pozeraj, však mu zaberieme, ak nič, ty kokos. Čiže ja sa tu lifestealnem. Ja ešte sa lifestealnem. A oni mi tu nenehajú minionov. Tak sa lifestealnem z tohto. Tak sa nelifestealnem, lebo mi to nedá lifesteal. Áno. Tak. Áno, púšťaj sa do všetkých, určite debil. No. Však to nič neberiem, ty kokos. Kto to napísal? Vegi. No. Tak on sa aspoň snaží hrať, ty kokso, nejak on je. Wukong, pozrite, Wukong. To je síce pekného tanka stava, ale nič moc. Áno. Fokusujeme tanka. Ale nenechá mi toho miniona, aby som sa lifestealol, to je fakt ty kokos. Toto je... Tak. No sú skoro všetci up. Jasné, bližšie, ktoré sa neplné. Prečo mi neišla ultina použiť? K tomuto sa dá povedať len jedno. Demencia! A techno proste úplne, no. Teraz nám pušnú inhib, pušnú nám turety.
Lebo najbližšie sa spawnuje až Vegi, ktorý má celkom slušné itemy, ale tak ten by to mohol nejako nemohol by to udefovať, lebo tam príde Kayla s obrovským attack speedom. Prídem tam ja. Áno, a oni nám to pušnú. Kokos. Tak. Áno, a zase použil úplne odveci ulty. Ja si to trošku pofarmím. Pohodička. So many idiots in this team. Čo mi dáva toto? Bene. To je čo? Toto je 20, 35. Ja sa to Essence Riveru. Kúpim sa Fire Cape. No, treba pušovať, čak choďte rýchlejšie trošku. Potrebujem si kúpiť ešte nejaký Magic Resist, ktorý kúpim asi namiesto Bootsov. Áno, ty kokos. Mne sa podarilo niekoho zabiť? How the fuck? Kto? Ako? Aha, Ignite. Je to dobrý. Namiesto to čoho? GG! Nestiel som to napísať. GG! Není to povedané na čaše. GG! Dobre. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď hej, tak dajte like. Keď nie, tak radšej nič. Keď sa vám páčilo, dajte odber, zdieľajte. Je to už... No, není mi to jedno. Ale teším sa vás pri ďalšom videjku. Čus!